ovládať. Hani, nehnevaj sa, musím ísť. Prepáč. Dobre, ale ja idem domov. Dobre. Akorát som prichádzala, ona už skončila. Toto akože naozaj na to potrebovať. Takže na tom teda sa páličku ešte vedeli zakúšku na obviad. Mal by som že kľúče, že To je ťažká záťaž. práčka, že niekomu dá kľúče. Otočila aj veľmi všetkého. Ako idem pozrieť? Na realite, to je taký, čo ešte niekomu dal. Ale to sa také práve také ono to nastavá, nech také bude a dá. Skráv zomrelo z polnej. Jedna dcera je piata a ona je akože povedala, že sa pomaly každý rok. A ona mala takú staršiu, 7-ročnú, tušila, že má túto aj nohu. A mám to byť, tak som ona bola rozličná. Ale sa to tak proste to dá, lebo to povedal, že Ako? Ja som tu poradu som proste. Ja mám už takú bojku, že Antonom, musím sa na bojku, a čo mi nám pripravené, a mám na 9 mesiacov. A teraz mi dokonca máme na jednu barukavu, máme to práve hrať na takú a chcem rád, že to na tým, že som narodila Vardosu, to sa rastovala. tak ja už som sa spokojila. Jesko poznajka. Povie, prečo on. Je tam určite nejaká príčina, je tam nejaká... Dobre. Včera som musel teda hovoriť. Dobre, že som to videl. Lebo ja keď pohodím po knih, že niekde idem, to ma nedostane úkazný stresom. Tak som si... Ešte pred hodnoteným by som chcel poďakovať figurantovi, pre tých, kto ho nepoznajú, je to Timotej Kalnický, nádejný nový figurant. Ďakujem mu za veľmi pekné predvedenie psov. V dnešnej dobe, keď aj takýto pes je rýchly, razantný, sa nám tu žiadny nezranil a pekne ich predviedol. Ďakujem. Pristúpime k hodnoteniu. Jan Argaláš s obsom Hagrim z Lačtejna. Vyhľadanie figuranta by mohlo byť malinko rýchlejšie, psík sa nám tam zdržal, zaplentol cvik veľmi dobré, vystavenie a vyštekanie možno by mohlo byť malinko súvislejšie od začiatku, potom bolo v poriadku, jak pes prišiel do tempa, cvik veľmi dobré, pokus o útek figuranta, zákus bol taký polovičný, predpustený si zavrčal, cvik spodok veľmi dobrej, obrana psa pri strážení, veľmi pekný zákus, tvrdý, pustenie bolo okamžité, útok na psa z pohybu, zákus znova veľmi pekný, tvrdý, pustenie v poriadku, spolu dnes výborne 96 bodov.